Chcem všetkých privítať a ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na túto akciu. No tak toto sú v podstate výsledky práce, alebo aspoň drvivá väčšina z nich zo sympózia v Slatinke. Toto sympózium v podstate vzniklo tak, že moji predkovia asi tak 600 rokov dozadu zakladali túto dedinu, čiže k tomu miestu mám taký veľmi ako blízky vzťah, aj taký ako emočný a podobne. A táto výstava v podstate reaguje na tú situáciu, ktorá sa tam odohráva už asi tak 60 rokov dozadu. A síce na také aj násilné vysídlenie, aj také násilné zaobchádzanie s celou tou obcou a hlavne aj s celým tým ako krásnym prostredím, ktoré tá dedina aj tá lokalita v podstate poskytuje. No. To, čo sa tam dialo za tých posledných 60 rokov, bolo asi to, že komunisti vyhlásili, že tam bude vodné dielo stať a že to bude pre Mochovce, pre atomovú elektrárnu. Nezmysel vznikol nejak v tom, že v podstate teraz ako Mochovce ústavične tvrdia takú vec, že oni žiadne vodné dielo nepotrebujú, aj nepotrebujú dvíhať hladinu Hrona a tak ďalej, ktorá sa týmto vodným dielom ani zdvihnúť nedá, pretože by tak stúpla asi tak o 2 cm. Alebo o centimeter. Čiže by sa tým vôbec nič nevyriešilo. Na tej krátkej rieke stoja už v podstate dve priehrady, ani jedna z nich nepriniesla nejaký turistický ruch alebo podobne. Však Môťovu z Volenčania veľmi dobre poznajú, tak vedia, ako je navštevovaná a koľko hotelov tam stojí. Žiadny. No, takže my sme sa akože na túto nezmyselnosť rozhodli reagovať svojou tvorbou. Takže sympózium trvalo, v podstate 2 roky sme sa stretávali. A zvláštne bolo napríklad pre mňa aj to, že keď som tam bral ľudí a som ich oslovoval, tak ako veľmi radi prišli, ale ešte zvláštnejšie bolo to, že sa tam veľmi radi vracali, takže nikdy nebol problém, že by sa na to sympózium niekto nedostavil alebo podobné a všetci akože s chuťou pracovali a dokonca ako aj s láskou k tomu miestu, že si to veľmi zamilovali a podobne. Takže všetky tieto diela akoby reagovali na tú situáciu tam, alebo je to odraz akejsi takého vzťahu a tej emócie, ktorú oni zažili pri tvorbe v tej obci. To je tak z mojej strany v podstate všetko, ale ešte by som veľmi rád predstavil jednotlivých autorov, lebo tak to je dosť dôležité, aj keď to zoberieme takto v správach. Tak toto je Dominika Žáková, Danka Gabričová, Filip Sabol, Broňa Šrágeová, Jana Zatvarnícka, Matej Černúšák, Katarína Šido, Alexandra Bart, Alex Zelina, Paťa Kojšová, Matej Fabian a ja. Tuto sme chceli ešte ale približiť aj takú vec, že v podstate chceme v tom sympóziu pokračovať na výstave reinštaláciu v Bratislave a v iných mestách. A plus ešte, my sme chceli vytvoriť taký hlbší vzťah tej obci, čiže v budúcnosti tam chceme robiť aj sochárske sympózium s tým, že by tam zostali nejaké landartové veci a tak ďalej. Bolo by to prispôsobené s Volenčanom na kempingy a rôzne vychádzky a podobne. To aj v spolupráci so združením Slatinka, ktoré sa o túto obec stará, ako sa len dá a robia preto všetko, čo len robiť môžu. Ďakujem.